Claudine Wolfie make me holler at the moon. Girl, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Ahoj, mami, oci, to som ja. Mám sa super úžasne na temnej pláži. Aj keď dostávame zabrať. Ešte chvíľu budem upratovať a odpadnú mi ruky. Moja už odpadla. Strašná Murphy nás podviedla. Žiadny iný tým takéto veci nerobí. Šiboza, tie baby sú z krvilačnej upírskej akadémie. Tie si o sebe myslia. Prečo? Pretože sú vysoké? Možno preto, že fašírkonále vyhrali 4-krát za sebou. Sú najväčšia konkurencia. Aj oni musia variť kotle polievky? Pokoj, dámy. Gúlia a ja pracujeme na niečom senzačnom. To dúfam, lebo tie krvilačné snopky urobia čokoľvek, aby vyhrali. Čokoľvek. Ale nebola to len drina. Dopriali sme si aj trocha oddychu na pláži, kým Cleo a Gúlia pracovali na zostave. Jill, nechceš mi pomôcť vyprášiť drongonov v Monster Pole? Nemôžem. Ale no tak, sladáčik, jedna hra, tak nám to ide. Teraz to nejde. Tak potom, kedy? To neviem. Nechcem o tom hovoriť. No tak, kamoš, nemôžeš povedať čokoľvek. Ale toto ti povedať nemôžem. Nechcem ťa raniť. Na pláži bolo super, ale my sme mali aj prácu. Cleo so svojou kreativitou a Gúlia s talentom pre vysokú fyziku vymysleli pre nás dokonalú zostavu. Vyzerá to zložito. Presne tak, Gúlia. Vedecky vymyslená na víťazstvo. Nám ostáva už len sa ju naučiť. Hej, chrumky. Ako sa máte? Čo tu chceš? Chceli sme vám len popriať šťastie do veľkého súboja. Ešte niečo? Vaša zostava? Hej, je famózna. Toto je náš tréning, takže majte sa, zradkyne. Tak do toho. Natočím to cez aj truhličku a pošlem to našim. Začneme s dvojitým džajbovým rukobratom, potom prejdeme na trojitú sklápačku. Všetko išlo podľa plánu. Čaute, tu Franky, vaša dcéra, takže naša zostava je skvelá. Ako ste mohli vidieť, upírky totálne zmetieme z pódia. Momentík. Čau, Franky. Len som chcela povedať, že aj keď už nie som v tíme, budem vám fakt držať palce. To je od teba milé. Práve som chcela poslať video mojim rodičom, ale nie je tu Wi-Fi, tak ho neviem poslať. No, ak chceš, môžem ho poslať na miesto teba, len mi ho daj na kľúči. Vďaka si, kamoška. Mami, oci, bežím, držte palce. Chcete znovu vidieť zostavu Monster High? Myslela som si. Mimochodom, nemáte za čo.